Vitajte pri ďalšej epizóde Slovakia Calling, prvého slovenského podcastu o pesničkovej súťaži Eurovision Song Contest. V tomto podcaste sa dozviete aktuality zo sveta Eurovízie, historické zaujímavosti spojené s touto súťažou a informácie o eurovíznych fanúšikovských eventoch. Moje meno je Miki Hanes a spolu s mojimi už tradičnými hostiami sa obzrieme za finálovým večerom, ktorý sa pred pár dňami odohral v Malmö. Opäť vítam spoluautorov tohto podcastu Aďu Filipovú a Mira Horsáka. Len pripomínam, že obaja spravujú profil Eurovision Slovakia na Facebooku, Instagrame a TikToku a aktívne sa podieľajú na činnosti slovenského eurovízneho klubu. Aďa, Miro, opäť vás rád vidím. Ahojte. Ahoj Miki, ahoj Adi, ahoj kámoštvo. Pre začiatok by som teda povedal, že na túto epizódu sme si zvolili trošku špeciálny prístup. Uplynulý eurovízny týždeň vyvolal u všetkých fanúšikov vrátane nás trochu veľa emócií a tak sme sa rozhodli s nahraním tohto dielu trochu počkať, aby sme ho vedeli zhodnotiť čo najobjektívnejšie a s takým patričným odstupom. Nahrávame spoločne v sobotu 18. mája a včera večer sme si ešte raz pri poháriku Baileys, jedného zo sponzorov Eurovízie, pozreli celé finále. Každý z nás si pripravil rebríček svojich top 5 momentov alebo nejakých tých udalostí či faktorov z tohto finále a postupne od 5. pozície si ich spolu rozoberieme a komentujeme. A teda, aby sme išli rovno na to, Miro, začal by som u teba. Ktorý z momentov tohto ročného finále sa u teba umiestnil na 5. mieste? Já možná, než začnu se svou top 5, tak mně se trochu oddychlo, že jsem dneska tento úvod zvládl, protože kdo jste nás poslouchali i minule, tak víte, že jsem pozdravil citátem Welcome in Europa a my jsme ten díl nahrávali den před finále a už se začaly objevovat na internetu nějaké informace, ale nevěděli jsme, až kam to vyústí a že vlastně tento citát zazněl na Eurovizi v tomto ročníku naposledy, takže jsem se vlastně postaral o takovou derniéru a trochu se bojím, aby mě to nepronásledovalo, tak raději teď už budu jen tradičně zdravit a když začnu tím 5. bodem, tak když pominu všechny ty zákulisní dramata, kterých se tento rok objevilo opravdu hodně, tak dramaturgicky ty večery byly seskládané opravdu tak, aby uspokojili každého eurovizního fanouška. A říkám, že to je opravdu bez těch dramat. Když se podívám čistě na tu skladbu toho večera, dokážu si představit, že běžný divák Eurovize, který si ji zapne jednou do roka a nesleduje to dění kolem ní, se možná v některých mohl trochu hůř orientovat, ale pro opravdu toho hardcore fanouška Eurovize, který sleduje dlouho předtím, než vůbec to vyvrcholení nastane, tak se jednalo o velmi důvtipnou formu a celé to za mě táhla jedna osoba a to byla Petra Mede, která je pro mě tím 5. bodem. Sing along to all these songs, then you know you're true Eurovision fan. Pre mňa Petra Mede je príkladom toho, ako humor a zábava vie spojiť ľudí a tiež toto bol pre mňa jeden z highlightov. Súhlasím, Petra bola fenomenálna, celkovo niekedy sme už videli 3 moderátorov, 4, tentokrát to úplne bez problémov za mňa utiahli aj obidve moderátorky. A čo bolo ešte skvelé, boli tie dokrutky, akože vtip s Bristolom je niečo, čo si budem pamätať fakt veľmi dlho. A toto je presne ten typ humoru, ktorý ja mám rád a Miro, rovno by som na teba nadviazal, lebo ja mám na 5. mieste tohto ročný trošku kontroverzný krok z počiatku a novinku a to je voľba producentov, kde mali možnosť až polovicu pesničiek umiestniť podľa svojho výberu, podľa toho, ako sa im budú dramaturgicky hodiť. A musím povedať, že pri tom finálovom poradí ja som mal problém mojim kamarátom povedať vôbec, že kedy si môžu odskočiť na cigaretu alebo na záchod, lebo to finále bolo našlapané, neboli tam hluché momenty. Švédska produkcia predtým vravela, že možno, že to budú nejak skracovať, boli to krásne 4 hodiny, ale ubehlo to strašne rýchlo a malo to neskutočný spád. Takže ak sa takto aj do budúcna majú popasovať s touto voľbou producentov, tak jednoznačne som za to, aby to takto zostalo a myslím si, že sa vyvrátili všetky obavy z toho, že nejaké pesničky tým utrpia alebo že by niektoré pesničky boli znevýhodnené kvôli tomu, aké budú mať poradie. Veď konec koncov Ukrajina skončila 3. a išla na mieste, ktoré väčšinou znamenalo veľmi, veľmi zlé pozície. Adis, aký momentom sa s nami podeliš ty? No u mňa tým 5. najväčším highlightom bolo ešte k tomu moderovaniu tie historické okienka, kde sme sa preniesli do historických momentov, kde napríklad sa Petra Mede spojila s Karin Falk, ktorá moderovala Eurovíziu v 75. po tom veľkom víťazstve ABBY. A takýchto momentov tam bolo naozaj viac, boli to aj vtipné, ale aj také trochu smutnejšie, lebo viacero z interpretov, ktorých spomínali, už ani nie sú medzi nami a bolo to pre mňa také
naozaj silné momenty nostalgické, kde sa vyjadril ten rešpekt voči tým ľuďom, ktorí urobili tú históriu a ktorí urobili tú Eurovíziu tým, čím je aj dnes. Tu musím opäť súhlasiť tie momenty, kedy boli tam tie predely do histórie. Neboli zbytočne dlhé, boli také trefné. Možno trošku teda odhadzovanie sukne bolo také na pováženie, ale zase bolo úžasné, že moderátorka tam mala proste svoju svokru. Takže fakt by to bolo škoda nevyužiť a asi si trošku aj urobila očko v rámci svojej rodiny. Miro, čo sa dostalo do tvojho rebríčka top z tohto ročníka na 4. miesto? Já se musím ještě vrátit k veřejnému sledování v Andersenbaru, protože to byla pro mě neskutečně přidaná hodnota v tomto ročníku. Dokázali jste vytvořit opravdu skvělou atmosféru, kdy se všichni bavili a podporovali možná nejen ty své favority a bylo opravdu pěkné vidět, jak komunita na Slovensku tady ožívá a jak to roste. U mňa to bolo naozaj večer, nie iba finále, ale všetky tie 3 večery v znamení United by Music a to je niečo, čo by som chcela naozaj vidieť v celej eurovíznej komunite, nie iba na Slovensku, ale naozaj sa tlieskalo každému, každý sa rešpektoval, spolu sme spievali, spolu sme sa smiali a bol to úplne tiež pre mňa jeden z tých highlightov, aj keď, ako si aj Miro ty spomenul predtým, že ten eurovízny týždeň bol dosť dramatický. Ja keď som išla na to finále, tak som nevedela, ako budú ľudia reagovať a ten celý Eurovízny týždeň bola tiež taká husenková dráha, ale nakoniec všetko dopadlo dobre a nakoniec aj tá atmosféra bola úplne skvelá. Adi, prezrad nám, aký fenomén tohto ročníka sa dostal u teba na 4. pozíciu. U mňa to bolo to, že historicky máme podľa mňa najsilnejšiu spodnú päťku v tom finále. Niektorí z nich samozrejme aj prekvapili tým, že vôbec v tom finále boli, ale keď si povieme, bolo tam Španielsko, Gruzínsko, Slovinsko, Norsko, Rakúsko a tie piesne by si naozaj v inom ročníku zaslúžili možno top 15, možno niektoré by boli aj v top 10, ale toto úplne dokazuje to, aký to bol silný ročník a keď tam boli kvalitné piesne, kvalitné vystúpenia, keď takýchto 5 piesní a vystúpení skončilo v bottom 5. A tiež som tak hrdá na niektorých z tých reprezentantov, či už Nuca, Raven alebo Kalin, keď vieme, že roky sa snažili o to, aby boli na tom pódiu a podarilo sa im to a určite pre nich aj tá spodná päťka v takom silnom ročníku je naozaj veľmi pekný výsledok. Nemusia sa vôbec za nič hanbiť. Ja som si na to 4. miesto v rámci tej mojej top 5 dal tohtoročnú podlahu v rámci stageu. Častokrát sa tam dialo oveľa viac zaujímavejších vecí ako na tej zadnej LED obrazovke. Tá niekedy špeciálne napríklad u Luxemburska by mohla byť väčšinu toho vystúpenia úplne vypnutá, lebo tá podlaha by to úplne stačila a utiahla. A tie zábery z vrchu boli úplne úžasné. Či už Bambi tak, alebo pre mňa už skoro taký ten ikonický záverečný záber pri vystúpení Ukrajiny, ktorý najprv som vnímal, že si tam len tak ľahli, potom keď som to videl druhýkrát už na finále, tak som tam zaregistroval alebo našiel takú vrstvu, že sú to vlastne už tie všetky bohyne v nebi alebo aj na zemi, medzi ktoré sa oni zaradili ako normálne ženy, ale zároveň bojovničky v tom bežnom živote. A keďže sa vyjednalo o vystúpenie Ukrajiny, tak mne tam prišla aj taká asociácia s tými zábermi, keď vlastne ľudia počas bombardovania, či už v Charkove alebo Kieve, spali takto vedľa seba v rámci toho, keď sa skrývali v staniciach metra. Naprosto s tebou souhlasím, jaký ten staging byl tento rok opravdu vynikající. Já jsem byl zpočátku vůči němu skeptický, ale jak si tady na začátku zmiňoval, že my jsme se včera potkali a dívali jsme se na finále Eurovize ještě jednou spolu, ale nezůstali jsme jenom u toho. Samozřejmě jsme zůstali z hůru asi do 4:30 ráno a dívali jsme se i na nějaké dřívější vystoupení a několikrát se tam zapnula i písnička z toho minulého roku 2023 a já když jsem se díval na ten stage, tak já jsem měl najednou pocit, jak kdyby o to ušlo 5 let, že opravdu na tom šel opravdu vidět ten obrovský progres, který ta technika a možná i ten švédský broadcaster umožňuje a opravdu to bylo velmi působivé.
Adi, čo si dala vo svojej topke z tohto ročníka na 3. miesto? U mňa je to zase to, že som hrdá na veľa tých krajín, aj keď z tých krajín nie som, ale to, aké výsledky mali, tak je to naozaj niečo, na čo môžu byť ľudia v tých krajinách, ale celkovo aj fanúšikovia na celom svete hrdí. Čiže u mňa je to tie najlepšie výsledky za niekoľko rokov, u niekoho je to aj 10 ročia. Či už je to Chorvátsko, najlepší výsledok v ich samostatnej histórii od 93., kedy vlastne debutovali na Eurovízii, alebo je to to, že sa za viac ako 10 rokov prvýkrát kvalifikovala do finále pieseň v gréčtine. Alebo je to aj výsledok Švajčiarska, kedy vyhrali prvýkrát od 88. od víťazstva Céline Dion. Tiež je to veľká vec a tiež na tom pracovali roky, aby vyhrať mohli. Alebo je to Francúzsko, ktoré teraz dobíja rekordy francúzskej hudby. Myslím, že je to teraz najhranejšia francúzska pieseň vôbec, nie iba na Eurovízii, ale celkovo v histórii. Luxembursko. Môžeme ďalšie menovať Luxembursko po 31 rokoch a sú vo finále a majú krásne 13. miesto. A ešte by som dala také dva highlighty, Gruzínsko a Lotyšsko vo finále po 8 rokoch. To je veľká vec a môže byť naozaj na to hrdý aj Dons, aj Nuca. A posledné je určite pre mňa moja srdcová záležitosť Arménsko, ktoré má najlepší výsledok od roku 2016, čiže po 8 rokoch sú zase v top 10 a tiež aj u poroty, aj u divákov boli v top 10, konkrétne na 9. mieste. A mali lepší výsledok ako Švédsko, ktoré bolo domáce a poslali tam naozaj veľké meno, kde vždy sme spomínali, že Markus a Martinus majú 5 miliónov followerov, mali, dá sa povedať, prakticky neobmedzený budget na to vystúpenie a prekonala ich Lada Niva, ktorá tam prišla, zabavila ľudí a získali si tie srdcia porotia a tých divákov. Takže na to som naozaj veľmi hrdá. Niekto by povedal, že menej je niekedy viac, ale podľa mňa práve, že to Arménsko ponúklo v konečnom dôsledku viac. Viac energie, viac života, viac pozitívnej nálady a nemuseli mať proste toľko lediek a takú úžasnú grafiku ako Švédsko, ale ten konečný pocit a tá prídená hodnota bola oveľa väčšia. Já si myslím, že právě u tohoto porovnání Arménie versus Švédsko jde vidět, jak moc funguje na lidi, když je něco autentické. Samozřejmě ta Arménie měla tu písničku velmi dobře secvičenou, ale myslím si, že divák u těch obrazovek prostě vycítí, když je něco pravdivé. Nechci teďka nějakým způsobem hanit Švédsko, oni měli technicky to vystoupení dokonale zvládnuté, ale bylo to pro mě takové trochu umělé. Nešla tam na mě žádná taková jakože emoce, která by měla. Že strojově to bylo fantastické, ale od Lada Niva, i když to nebyly mý favorité, tak jsem cítil takovou tu vřelost a takovou tu emoci, což si myslím, že je velmi důležité, když se rozhodujete, komu poslat hlas. No, na to, že mali pesničku Unforgettable, tak boli dosť forgettable. Tu by som dodal len jednu vec, že teda podľa mňa im uškodilo strašne to poradie, lebo v rámci, a všimol som si až pri tom včerajšom pozeraní, opakovanom pozeraní toho finále, že vlastne tá posledná rekapitulácia bola naopak. A ak ste to nezaregistrovali, skúste si to pozrieť ešte raz, tú rekapituláciu, tú poslednú, ktorá išla od toho 25. miesta, po to prvé v rámci finále, v rámci toho running orderu. A to finále fungovalo aj tak a bolo úplne, a som zvedavý, akože bol by som zvedavý, že aké tie výsledky by boli, kebyže sú úplne opačnom poradí a Švédsko by možno dopadlo niečo lepšie. A Miro, teda čo sa dostalo u teba na tú tretiu bronzovú priečku v tvojich momentoch? Jako třetí bod mám napsané vystoupení skupiny Nebulosa. Ne, že by to bylo kvůli té písničce, kterou sice mám mezi oblíbenými tento rok, ale trochu z jiného důvodu, a
to vystoupení pro mě obsáhlo takovou esenci a možná hlavní myšlenku Eurovize. Když jsme tady hodnotili písničky, tak jsem zmiňoval, že bude velmi těžké přenést atmosféru, ze kterou Nebulosa vyhrála Benidorm na eurovizní jeviště, protože má velmi silnou lokální vazbu, kdy to prostě na Benidormu mezi španělskými fanoušky fungovalo. A šíleně jsem to podcenil, a ne zrovna Nebulosu, ale právě Eurovizi a možná její fanoušky, protože na tom vystoupení, které dokážu si představit, že běžnému divákovi mohl unikat ten význam, tak fanoušci vytvořili opravdu elektrizující atmosféru, kdy všichni zpívali a bavili se, a bylo to pro mě takové smotnění toho mota United by Music, protože i když nějaké písničce rozumět nemusíme nebo nepatří mezi naše oblíbené skladby, tak se velmi často stane, že ta atmosféra vás pohltí a strhne společně s ostatními. Sola soy la zorra, si me divierto la más zorra, si alargo y se me hace de día. Cuando consigo lo que quiero. Ja som Nebulosu zažila naživo na Nordic Party v Štokholme a videla som, že to funguje aj na ľudí, ktorí boli väčšinou Švédi, a na mňa to tam stále nefungovalo, a v tomto finále to naozaj fungovalo, a týmto, čo sme predtým hovorili v jednej z epizód, že Nebulosa je ako španielská Eva Maziková, tak týmto vystúpením sa stala španielskou Madonou. Určite súhlasím, akože Nebulosa neboli moji favoriti, dokonca ani nie v nejakej tej top 15, ale toto vystúpenie som si naozaj užil, lebo malo energiu, bolo, no a opäť práca s pódium, ja sa k tomu dostanem zas a znova, ako vychádzali z tej kocky. Preboha, prečo to nikomu inému nenapadlo, veď to bolo úžasné, ako oni už na začiatku pracovali s tou kockou a celé to bolo. No, malo to energiu, jednoducho fakt. Aj to bol veľmi šikovný ťah, že si napísali časť toho textu, ktorý chceli, aby ľudia spievali, hoci teda fanúšikovia vedeli celú tú pesničku naspamäť, tak ale že ešte im to takto zvýraznili a že si to mohli s nimi zaspievať. A zjavne sa, hoci vo výsledkoch to až tak nebolo vidieť, ale zjavne sa niekedy oplatí riskovať a poslať tam pesničku so silným textom, lokálnym kontextom. Len to treba dobre urobiť a dobre podať tú show. A keby som prišiel k môjmu top momentu z finále, ktorý mám na 3. mieste, musím povedať, že teda zostávame na Iberskom poloostrove. U mňa je to Portugalsko v top 10. Hoje eu largo aquilo que me deixou ferida e peço à estrela mãe que faça o dia nascer de novo. Ainda transformei cada verso de mar e entregue a coragem que ainda arde, bate luz no peito e abre, só chama que ainda arde, To je akože pre mňa, ja každý rok tam potrebujem mať jednu takúto pesničku. A nebol som fanúšikom Jolandy, ja som mal v Portugalsku iných favoritov, čo sa týka Festivala de Cansa, ale na tom pódiu, na tom krásnom, veľkom, bohatom, preexponovanom pódiu, tá pieseň vynikla úplne úžasne s tou bielou grafikou, oblečenie, nebolo tam proste nič naviac. Tá poetickosť, ja si to budem púšťať ešte strašne veľakrát, lebo fakt, ako hovorí Ďurovčík v Let's Dance, proste to na vás musí dýchnuť. A na mňa tam proste pri tom vystúpení jednoducho dýchlo umenie a bolo to úžasné a môžem to pozerať odznova a odznova. Pre mňa Portugalsko v top 10 opäť raz príjemné prekvapenie a dúfam, že aj na budúci rok bude nejaká takáto pesnička. Častokrát s ňou príde práve Portugalsko, ktorá dokáže ponúknuť iný, ale veľmi autentický a kvalitný umelecký zážitok. Ja, aj keď to nebola moja šálka kávy, keď to tak nazveme, ale som veľmi rada, že aj tie krajiny, ktoré nie sú také silné eurovízne krajiny, ako je napríklad Ukrajina, Taliansko, Francúzsko v posledných 5 rokoch, že sa dostali do top 10. Lebo vieme, že sú krajiny ako
Švédsko napríklad, niekedy aj Norsko, kedy v posledných rokoch naozaj do tej Eurovízie investujú strašne veľa, nie iba peňazí, ale ľudí, energie, všetkého, tak to, že tam sú v top 10 Portugalsko aj Arménsko, menšie krajiny s menším hudobným priemyslom a v nižšej miere vedia tých ľudí zaujať, tak som naozaj rada, že aj také piesne sa dostali veľmi hlboko k tým ľuďom. A v národných jazykoch. Keď sa vlastne pozrieme na tú top 10, tak je tam pieseň po francúzsky, po taliansky, po arménsky, po portugalsky. Časť ukrajinského textu bola v ukrajinštine. Časť textu Izraelu bola po hebrejsky. A Írsko vlastne tiež malo svoj domáci jazyk. Takže opäť sa potvrdzuje to, že nemusí to byť len, ako si vravela, veľká krajina, veľká produkcia, môže to byť. A to je napríklad nádej aj pre také krajiny ako Česko, ktoré to ukázalo už viackrát. Je to síce o finále, ale len by som v krátkosti povedal jednu vec k tomu Česku. Ak niečo dobre Česko zvláda, tak je to staging. A ak by sa Slovensko vrátilo do budúcna, do budúcich rokov na Eurovíziu, v čo dúfame a budeme preto robiť aj v rámci nášho klubu Maximum, tak vidíme, že má šancu kvalitná pieseň trebárs aj po slovensky, aj mimo nejakého toho stredného prúdu, len musí priniesť niečo autentické, čo zaujme ľudí, čo im ponúkne nejakú emóciu a musí to byť kvalitne spracované. Samozrejme po umeleckej, spevackej, stageovej stránke, choreografiou, prevedením, všetkým. Ale potom to fakt ukazuje, že každá krajina má šancu. Presne, ak nie Eurovízia, tak akú inú platformu majú krajiny ako Arménsko, Portugalsko, alebo aj Gruzínsko, Slovinsko a ďalšie, akú inú majú platformu, kde môžu konkurovať švédskému mega hudobnému priemyslu. Tento ročník bol celý nabitý zaujímavými momentmi. Niektorí by povedali, že to bol jeden z najlepších ročníkov. Čo si zaradila na druhé miesto ty, Adi? U mňa je to celé ukrajinské vystúpenie a konkrétne je to časť, kde je Jerry Hale. Ani neviem, čo k tomu viac dodať. Zapnite si to vystúpenie a za tie 3 minúty pochopíte, čo tým myslím. To, ako Jerry ide na tú platformu, je to také silné, že je to naozaj z tých vystúpení, je to pre mňa ten top moment veľmi motivujúce, veľmi inšpirujúce a silné. Je tam celkovo taká ľudská sila. Súhlasím s tebou, to vystúpenie bolo jedno z najsilnejších. Ja som sa strašne dlho bál, že Jerry a Aliona nebudú mať medzi sebou tú chémiu, že to nebude fungovať. Sú to moje obľúbené spevačky, keď si ty vypichla Jerry, tak ja zase ako veľký ambasádor ženského repu a repu celkovo vypichnem aj Alionu a jej skvelý výkon. Fungovalo to medzi nimi, bola tam chémia, aj keď tam aj Jerry išla, ako môj kamoš to nazval, že na krtkovú tortu, tak bolo tam cítiť takéto odhodlanie a bojovnosť. A to je podľa mňa aj v súlade s tým, čo Ukrajina, ako národ teraz chcú a potrebujú komunikovať. Aj keď samozrejme hovorí sa, že Eurovízia nemá byť politická, žijeme v politickej dobe. A niektorým veciam sa jednoducho nemôžeme vyhnúť, nemôžeme sa tváriť, že Ukrajina nie je v ťažkej situácii, je a áno, tak ako malé krajiny majú možnosť ukázať, že sú na svete, tak veľké krajiny alebo stredne veľké krajiny v problémoch môžu upozorniť alebo pripomenúť, že stále tie problémy majú, ale že majú odhodlanie. Z toho vystúpenia išlo neskutočné odhodlanie, vnútorná sila, pokoj a taká statočnosť a odvaha. A to jednoducho pre mňa dlhodobo Ukrajina, ukrajinská hudba, ukrajinský národ stelesňuje a som veľmi rád, že to tam bolo a že aj po správnosti a možno v porovnaní s minulým rokom pre niektorých aj po zásluhe to bolo patrične odmenené bodami a celkovým umiestnením. A ako vieme, za posledných 10 rokov sa Ukrajina stala takým powerhouseom Eurovízie, alebo jedným možno z tých top 5 powerhouseov. A pre mňa je toto vystúpenie a táto pieseň najlepšou ukrajinskou piesňou v histórii Eurovízie a najlepším vystúpením. Ono je velmi dobré, že už se teď v
průběhu, kdy se Slovensko neúčastní Eurovize, tak spousta umělců nějakým způsobem podílí na vystoupení umělců z jiných zemí a myslím si, že to právě může přinést právě takové ty zkušenosti a ty insighty a ten vhled, který by nám mohl obrovsky pomoct, aby ten návrat byl takový, že bychom se mohli stát třeba další Ukrajinou, protože opravdu Ukrajina patří vždy k těm největším favoritům v Eurovizi a naprosto zaslouženě. Ono, i když dlouhou dobu nebyli v posledních letech mý favorité, tak já jsem se tento rok načapal u té televize, kdy jsem si říkal, jo, kež by to byl Kyjev 2025. Súhlasím a ja sa nebojím o to, že by si Ukrajina trebárs do budúcnych rokov už minula všetkých tých dobrých umelcov a že by tam nemala koho poslať, lebo len tak z fleku poznám 5-6 ďalších skvelých interpretov, ktorí by predviedli podobne kvalitnú show a priniesli podobne kvalitnú pesničku. Takže za mňa jediné, čo môžem povedať, sláva Ukrajine. Miro, ktorý aspekt z nedávneho finále máš na druhom mieste ty? Než to odpálím svým číslem 1, tak se ještě trochu povezu na té optimistické vlně sjednocení muzikou a mým druhým momentem je, když Bambi Fuck předali trnovou korunu Nemo těsně před jeho vítězným vystoupením, u kterého se mimochodem musím taky zastavit, protože v ten moment pro mě poprvé fungovalo. Najednou celý ten stage byl pouze o něm a ukázal, že nepotřebuje žádné rotující kola, protože svou energií tu stage celou obsáhnou. A když se teda vrátím k tomu mému druhému bodu, teda předání koruny, tak tento akt pro mě symbolizuje tu přesahující myšlenku, že už jsme to viděli v minulosti mnohokrát, že se mezi soutěžícími utvořily opravdu silné vazby a už kvůli tomu je to podle mě pro umělce důležitý krok v jejich kariéře, který jim přidá inspiraci pro to, aby mohli dál tvořit a budovat svou kariéru. No, musím s tebou súhlasiť. Pre mňa dokonca tá pesnička prvýkrát zafungovala už teda o to jedno zaspievanie skôr počas toho finálového večera. Ja som bol zo Švajčiarska veľmi skeptický, sklamaný po semifinále aj po tých skúškach. Nefungovalo to niekde proste neprenášala sa tá energia a bolo mi to ľúto, lebo akože pesničku mám ako jednu z najobľúbenejších, aj som mal. A keď som videl, ako sa tam Nemo v tej poslednej tretine tej piesne začali pri tom vysokom tóne točiť dookola na tej gigantickej pokrývke od hrnca, tak som si povedal, že áno, konečne tá pesnička si zaslúžila presne túto energiu, túto dynamiku. Dokázali to konečne predať. Pozerali sme to v finále u nás teda viacerí ľudia s rôznym hudobným vkusom. Na to Švajčiarsko skončilo v top 3 a úplne zaslúžene, lebo aj tá výhra. Spätne beriem, že tá výhra bola úplne zaslúžená práve vďaka tomu vystúpeniu, ale súhlasím. Ako náhle som sa nemusel báť, že sa Nemo niekde skidajú, prepadnú cez okraj a bude to ďalšia Fire Saga a že sa budú proste aj spolu s pokrývkou točiť dole z pódia, tak som bol oveľa pokojnejší a oveľa viac som si vedel užiť tú pesničku. A aj z nich jednoducho išla oveľa lepšia emócia a čistá radosť. A to posolstvo o tom prelomení kódu bolo aj tou trňovou korunou aj všetkým podtrhnuté, že okrem toho nejakého vnútorného sveta a života sa ten kód podarilo prelomiť aj na tej Eurovízii. A keď počujem aj nejakých ľudí v rôznych iných podcastoch alebo rozhovoroch, keď sa pristavia pri Eurovízii, tak ľudia z branže celkovo, ľudia, ktorých si vážim odborný názor, tak unizóno hovoria, že táto pesnička si zaslúžila vyhrať, lebo je kvalitná a nečudujem sa, že dostala toľko 12 od tých porôd. Opäť, toto som si napríklad všimol až včera pri tom opätovnom sledovaní. Prvýkrát by to nejak ušlo, lebo som sledoval krajinu, ktorú budem mať na tom bode číslo 1, že ako dopadne, ale konečne to bolo úplne zaslúžené a vôbec mi nie je ľúto, že to vyhralo práve Švajčiarsko. Mně to trochu líto je, protože ve finále jsem víc pěstí držel Chorvatsku v tom smyslu, že si myslím, že tento rok by pro Eurovizi bylo to nejlepší, co se může stát, že by se ten další rok konala v Chorvatsku. Protože by to podle mě sebou přitáhlo obrovskou mediální pozornost v zemích, kde to je podle mě potřeba
a zároveň by to mohlo přinutit i nějaké země, které by uvažovaly možná o návratu na Eurovizi, když by se konala právě v Zágrebu nebo obecně v Chorvatsku. Takže z tohoto jediného hlediska mi je to líto, ale naprosto respektuju rozhodnutí poroty, která tuto písničku ocenila jako nejlepší a po právu. U mňa Švajčiarsko nie je v mojej osobnej topke ani v top 10, ale keď sa na to pozriem z pohľadu poroty a keď si vypočujem napríklad inštrumentálnu verziu tejto piesne, alebo keď si zatvorím oči a tú pieseň počúvam, tak ak by som bola v porote, tak určite dostane mojich 12 bodov. Keď sa dostaneme k môjmu druhému miestu v rámci top highlightov tohto finále, tak ja sa opäť tento rok niekoľkýkrát vraciam k tomu technickému prevedeniu celej show a za mňa to boli úplne skvelé pohľadnice. Tie pohľadnice v posledných rokoch trpeli ako takou slepou uličkou, by som povedal, nevedeli vôbec, že ako to poňať, trošku to ešte skazil aj ten COVID. Pre mňa akože posledné originálne pohľadnice bola Moskva 2009 a odtedy to bolo už iba recyklovanie či už tohto konceptu, alebo rôznych iných konceptov, kde sa len niekto nakameruje a ideme točiť niekoho na koníku, niekoho v parku, niekoho pri nákupnom centre, niekoho v galérii, alebo ukážeme proste nejaké pamätihodnosti tej krajiny. Ten koncept, ako to vyskladali teraz, že tá pohľadnica sa skladala z 3 častí, bol úplne super. Neskutočne ma potešili na začiatku tie návraty z každej krajiny. Na niektoré pesničky z histórie som už aj zabudol. Pripomenulo mi to všetky tie moje obľúbené pesničky a ak to bola tá obľúbená pesnička, tak ma to vyslovene, že navnadilo a už som si začal spievať iba tých 5 sekúnd počas tej pohľadnice a bolo to úplne super, lebo tá pohľadnica nebola hluchým miestom a už tam začínala pozitívna emócia, už pred tou pesničkou. To je pre mňa neskutočná pridaná hodnota. Potom že neboli tam len také tie jednoduché zábery, ako Lazara ide na koni, alebo niekto sa proste prechádza v Národnej galérii, tak že si to točili sami. Jednak áno, ten ekologický aspekt, fakt nemusí v súčasnosti už štáb chodiť do 37 krajín. Je to nonsens. Tiež, že tam bolo viac tých záberov naraz na jednom mieste, predsa len ľudia už majú trošku inak pozornosť vďaka sociálnym sieťam a keď ukážete 2-3 zábery, hoci banálne, ale naraz, tak každý si tam nájde nejaký ten, ktorý ho zaujme. Alebo sekundu pozrie na to, sekundu na to, sekundu na to. Proste bolo to dynamické. A tá tretia časť, tie spomalené zábery s menom, boli veľmi dobrý branding, lebo odkomunikoval sa tam ten umelec, tie spomalené zábery do tej hudby boli fakt, že krásne. Čiže tie pohľadnice za mňa jedna z najväčších inovácií, ktorá nie je len taká, že toto ponúklo Švédsko, ale napríklad by som vôbec nemal problém, kebyže tento koncept sa ujme aj do ďalších rokov, že ako keby Švédsko opäť nastavilo trend a že pár rokov sa nemusí nič vymýšľať, len to trošku osviežiť a pokojne okopírovať a ísť v tomto trende ďalej. Ja s tým úplne so všetkým súhlasím. Boli to tiež veľmi dobré momenty, aj pohľadnica Petri Mede napríklad, to bolo úplne skvelé. Ak si nebudem vedieť nejaký večer napríklad nájsť čo pozerať na Netflixe, tak mi úplne bude stačiť aj okrem vystúpení si pozrieť za radom tieto všetky postcards, tieto všetky pohľadnice a potom si hneď pozriem môj prvý moment, ktorému sa dostaneme už o chvíľu. Čiže to je na tom zase pekné, že tá Eurovízia nie je iba o tých vystúpeniach, ale je to aj o tom všetkom, čo sa okolo deje. Či už tie sprievodné programy, sprievodné piesne, alebo tieto pohľadnice, predstavenie tej histórie, predstavenie tých krajín, takže úplne skvelo zvládnutá zase ďalšia vec od organizátorov. Adi, tak si to už tak zatízovala, tak rovno poď na to. Čo máš teda na svojom prvom mieste v rámci top momentov z tohto ročného finále? U mňa takisto ako milujem napríklad na olympiáde ten event, kedy sa nesú tie vlajky a predstavujú sa tie krajiny, že sme tu, tak pre mňa aj na Eurovízii každý ročník je jedným z highlightom Flag Parade, kde vlastne sa predstavujú tí interpreti a tie krajiny, výjdu na to pódium s nejakou hudbou, výjdu so svojou vlajkou a ľudia na nich reagujú a to je úplne niečo, čo ja budem pozerať asi ešte 50 krát. To je úplne moment, ktorý je pre mňa dôležitý a milujem tie momenty, kedy vlastne výjdu tí interpreti so svojou vlajkou na pódium a tá atmosféra vlastne vtedy sa začne budovať hneď od začiatku. Aj keď tento rok boli tam aj momenty aj počas Flag Parade, ktoré by som nerada videla na ďalších Eurovíziách. Konkrétne je to, keď vyšla Eden s izraelskou vlajkou a ľudia v aréne tam nie úplne pozitívne reagovali.
očakávali, ale je to niečo, čo sme čakali a pre mňa je to stále silný moment, že 20-ročné dievča bolo schopné výjsť s vlajkou, na ktorú polovica sveta alebo polovica fanúšikov reaguje negatívne a stále tam prišla so silou, s odhodlanosťou a s hrdosťou na to, že vôbec na Eurovízii je a že sa môže predstaviť na takom pódiu. Miro, ktorý moment z tohto ročníka by si ty dal na svoj pomyselný pedestal? Můj top moment je ten, že se nemusím stříhat na Maleta s Knírem, protože pokud si někteří z vás pamatují, tak když jsme hodnotili holandskou písničku, tak jsem slíbil, že pokud zvítězí, tak já napodobím jeho image, že prostě přijdu do barbershopu s jeho fotkou a prostě stříhej. A my už teď víme, že Jost by pravděpodobně nevyhrál, ani kdyby ve finále nastoupil, ale i tak jeho semifinálové vystoupení se zařadilo mezi mé nejoblíbenější vystoupení v historii. Sice mi chvíli trvalo, než jsem se přenesl přes celou tu situaci, ale velmi mi v tom pomohl i oznámený koncert Kousek tady za hranicemi ve Vídni a teda pevně věřím, že písnička Europapa tam zazní, přeci jen to turné se jmenuje po ní a já si ji takhle budu mít možnost zaspívat a kdo ví, třeba i s Knírkem a Muletem. Musím sa len pridať k tomu, že je mi strašne ľúto, že Jost teda vo finále nebol. Ja som sa to netajil tým, že nebol úplne môjim favoritom, ale v tom druhom semifinále u mňa nakoniec skončil na druhom mieste, lebo rozdiel by som to na dve časti. Tá show, ktorá tam bola, mala úplne všetko. Opäť raz som videl nepriznaného syna Angely Merkel. Na začiatku opäť na tej podlahe, ako ju znova spomínam, tam bola taká ponáška na videoklipy Little Big a všetky tie také bizarné momenty v hudbe, ktoré mám rád. A potom tých posledných pár sekúnd, ktoré boli emocionálne, ma úplne zase preniesli niekam inám. A bolo to veľmi, veľmi dobre vyskladané, že vlastne tá pesnička bola trošku bizarná, potom tam prišiel ten hard bass a potom tam prišlo posolstvo, ktoré ľudí, ktorí majú podobný príbeh alebo majú k tomu blízko a zažili si niečo podobné, tak dokázal úplne že zraziť na kolená a úplne odstaviť na istý moment. Takže je mi strašne ľúto, že tam to Holandsko nebolo, ale zase som veľmi rád, že tu nebude pobehovať československá kópia Josta medzi nami teraz. A keby som sa teda ja mal dostať k môjmu prvému miestu v rámci top momentov, tak neviem tam zaradiť jedno vystúpenie, ale dve vystúpenia by som tam dal, ktoré boli strašne odlišné, ale v konečnom dôsledku skončili vedľa seba, a to je Taliansko a Írsko. Na jednej strane Taliansko, tá pesnička, ako sa netajil celý čas, bola môjim favoritom a to vystúpenie bolo krásne, malo pre mňa energiu, všetko. A neviem, prečo to proste nezafungovalo a pre mňa to bol top moment a nakoniec, môžeme si povedať, že nezafungovalo. 7. miesto je veľmi, veľmi dobré. A dokonca od toho Írska to bol rozdiel len 10 bodov a 80 bodov náskok pred Arménskom, čiže tá pozícia bola dobrá. Angelina Mango si určite neurobila hanbu, ale v inom ročníku by to bola top 3 bez problémov a ukazuje to tú silu toho ročníka. A možno ten wow efekt, že chýbalo tam niečo také jednoznačné, lebo keď si potrebujeme tie krajiny predtým, Švajčiarsko, Chorvátsko, Ukrajina, Francúzsko, Izrael a práve to Írsko, pri každom by sme vedeli povedať jednu totálne výraznú črtu. To Taliansko bolo komplexne dobré celé, ale v ničom jednom tak nebolo úderné a podľa mňa preto skončilo nakoniec 7. Ale ja si stále stojím za tým, že bolo výborné. Più grandi, non ci resta che ridere in queste notti bruciate, una corona di spine sarà il dress code per la mia festa, è la come della noia, è la come della noia, totale, è la come della noia, Ale úplne, a keď sa pozerám teraz aj mám tu pred sebou tú tabuľku, aby som videl aj tie čísla a všetko, a veľmi podobné aj vlajky, takmer totožné to Írsko o teda 10 bodov pred Talianskom. Nikdy by som to nepovedal a teraz musím povedať, že úplne zaslúžene. Úplne zaslúžene. Bambi tak stole the show, boli proste fenomenálni, tá energia, pódium,
všetko jednoducho, aj ten záver, malo to takú pointu, že wow, neviem, či úplne by som bol nadšený, aby všetky vystúpenia budúci rok išli týmto štýlom, ale ak tam jedno, dve takéto budú, tak prosím, veľmi prosím, nech sú takto kvalitné, ako bolo práve toto, lebo tomuto nechýbalo nič a ak niekto urobí za pár mesiacov takú cestu ako Bambitak od toho škriekania v národnom finále po túto prvotriednu vizuálno-umelecko-konceptuálnu show, tak klobúk dole. Tam sa proste nič iné nedá povedať. A na jednej strane hneď som si vravel, že OK, tak konzervatívni komentátori, novinári a influenceri budú mať čo hovoriť, a to som teda ešte nevedel, že vyhrajú Nemo a ešte aj s trnovou korunou a od Bambitak, ale stalo to za to. A keď každý si pojme tú svoju ideu takto kvalitne a takýmto spôsobom, tak ja sa o Eurovíziu do budúcna nebojím, lebo pôjde iba vpred. Súhlasím so všetkým, súhlasím s tým, že to bola veľmi kvalitná, dobre spracovaná audiovizuálna show, alebo akokoľvek to ešte nazveme. Ale u mňa to stále nepatrí na Eurovíziu. Stále to u mňa nefunguje, je to pre mňa to isté ako Fínsko. Áno, bola to sranda, viem, že veľa ľuďom sa to páči a veľa ľudí pozerá Eurovíziu aj kvôli tomu, aby sa takto zabavilo, že sa zasmialo a nehľadá tam možno tú kvalitnejšiu hudbu, aj keď Bambitak tá pieseň je kvalitná, to vystúpenie je kvalitné a možno aj takáto hudba sa mi celkom páči, ale pre mňa to stále na Eurovíziu nepatrí. A ja by som bola z tých asi viac konzervatívnych kruhov, že už toto je na mňa priveľa, Írsko a Fínsko. O tomhle Adě někdy musíme udělat epizodu, protože mně se naopak líbí to, že se možná takové tyhle ty konzervativní kruhy trochu otevírají, protože co jsem nečekal a byl jsem velmi příjemně překvapený, je, že Bambi fakt skončili na 6. místě odborných porod. Já jsem čekal, že ta písnička bude v top 10, ale myslel jsem, že to půjde spíš přes takové schéma, že u odborných porod bude na té pravé polovině tabulky a že divácké hlasování potom vytáhne nahoru. A tady vlastně to hlasování bylo takové synchronní, že vlastně Bambi fakt skončili 6 u odborných porod, 6 vlastně i u televotu a 6 celkově, takže to... Dokupy 6. Přesně tak. Což podle mě Bambi fakt by si to líp nedokázali naplánovat, anebo si to možná i naplánovali takhle a akorát to na tom stage začarovali. Takže já bych klidně uvítal, kdyby takových vystoupení na Eurovizi bylo víc a přijde mi, že tento rok jich bylo víc než ten minulý rok, že možná to byl takový ten Kária moment, který otevřel možná trochu dveře, zkusit ten limit trochu posunout a i tím, že vlastně v semifinále rozhodujou televizní diváci, tak je to možná pro niektoré země cesta, jak sa do toho finále dostať. No ale tu by som napríklad rozdelil, Adi, ako si hovorila, že jedna kategória s Fínskom. Fínsko pobavilo. Toto bol koncept. Že ja tam vidím strašný rozdiel, že tiež by som nepovedal, že tu napríklad ja ani by som nepovedal, že pobavilo. Toto mňa nepobavilo vôbec. Ja som tam pozeral, že s spadnutou sánkou, že konec koncov aj Anna Záborská by mala byť rada, však nakoniec toho diabla zabila. Veď to malo happy end v podstate. Čiže ani tí konzervatívni ľudia by... Chápem, že sa na to že divne pozerá, ale už len ten make-up aj všetko. Akože ten diabol bol tak dobre remeselne zvládnutý. A potom ten moment vlastne, keď sa pri vystúpení Nema tak radoval. Aj keď vidíte, ako tam skáče diabol s írskou vlajkou a úplne sa raduje a Bambi tak posielajú životnú energiu smerom na pódium. Proste tá živelnosť a ten prístup týchto umelcov ma úplne dostal a to s akou kvalitou k tomu pristúpili. Ja tiež napríklad nie som zastancom Bizaru a som veľmi rád, že Fínsko skončilo tak, ako skončilo. Som rád, že boli vo finále, pobavilo, EDM super, ale skončili v poriadku. Oli Alexander ani nepobavil, chcel šokovať, ani to sa veľmi nepodarilo. Skôr len som rád, že ak niekto dostal nulu v rámci tohto, čo nie som rád, keď akože
hoci ktorá krajina dostane nulu, ale ak si od televotu niekto tú nulu zaslúžil, tak to práve boli Alexander, lebo jednoducho to prepískli a snáď to bude cesta a výstražný prst pre všetkých ostatných interpretov do budúcna, že ak chcete prvoplánovo šokovať a byť kontroverzní a nedať tomu pridanú hodnotu, tak to bude stačiť na nulu z televotu a pravú stranu tabuľky. Dostali sme sa teda na koniec dnešnej 7. epizódy. Všetky už vydané epizódy nájdete na obľúbených podcastových platformách Spotify, Apple Podcast, YouTube a na fanúšikovských profiloch Eurovision Slovakia. Nezabudnite ich sledovať na Facebooku, Instagrame, TikToku. Čoskoro máme pre vás pripravené zaujímavé hlasovania a súťaže a prídeme aj s novými aktivitami a čoskoro aj s novým dielom. To je z dnešného 7. dielu všetko. Do počutia na budúce.